Tak postupne mu daj, lebo teraz je zase studený, vieš? Nech sa trošku zohreje. Trošku tak menej to vytača, ne? To ti vrajím veľké oblúky. Jareku si idem odfotiť, až i po nohách prešiel skoro. Ja som myslel, že to vytočí, to nevytočilo. Nedá sa fotiť, dá sa? Dá sa. Poď takto tu prejdi niekde. Tak po... No máš. Asi by som mohol aj kolesa pozrieť, lebo sa mi zdá, že nejako sa mixujú. Lebo sa povolujú one, šrody. Daj sem.